No, a ideme si otestovať. Husqvarnu 180 ročník 72. A Husqvarnu 262 XP ročník 90. V podstate sú koňovo na tom istom, len 180 má skoro 72 alebo 80 obsah. Tak ideme si to vyskúšať. Môžeme. No nie, to máš ak to tzv. Otec a syn. No nie, otec a syn. Na to pekne ešte položíme. No nie, krásavice dve. Jedna. Druhá. Dve krásavice. Váha bude potom. No a ideme odvážiť Husqvarnu 180 a 262. A čo nám to ukazuje? 9,5 kg. No, vidíme tam piču. Ja to treba zapať ešte. Ne? 9,65. Má Husqvarna 180. A 262. Musíš vynulovať. Tam má 7,6. Pekne. Na to, že sú to obidve kvalitky, slušné. A ešte tu máme takéhoto pidižvíka malinkého oleomáčka. Čo to je? GS370, taká malinká vyvetovacia pílačka. Lahučka. Ze strany, že koľko váži toto čudo. A
ani to nenameralo. Také ľahká. Čakaj. A ideme ešte odvážiť dolmarku. Že koľko váži táto tu. No, ideme takto. No, dolmarka váži... nič. Šesť celá jedna kila. A ešte Čína. Rarita Čína. Ešte Hačína má táta? Bambusová chatka. No, bambusová chata, no, tá dneska išla na predaj. Tá už u mňa není, už bude mať nového majiteľa. A bambusová chata má koľko? No, tiež nemá nič. Takisto tak dolmar, 6,1-5,5. To je slušné. Takže ak sa vám takéto videjko ľúbilo, takto, jak sa hovorí, z oblasti práce, poprosím odber, rajčík, zdieľajte a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videjku alebo pri tej husgvarne, pri tom krovinorezi. Proste pri niečom sa uvidíme. Zatiaľ. Čaute.